Takže všetkým krásne dobré ránko. Dnes je štvrtok, ja mám dovolenku, ale je pre mňa prvý deň Anime Festu. Je 9 hodín ráno a ja ešte absolútne nie som ready. Absolútne nie som ešte pobalená a to dneska o 4:00 odchádza náš vlak, čiže ešte pred 4:00 okolo 3:00 už pomaly musím ísť na stanicu. Neviem, kedy to stihnem. Potrebujem ešte sprchu, potrebujem spraviť ešte strašne veľa vecí, ale mám našťastie dovolenku, nemusím pracovať, takže to dúfam stihnem. Akurát sa mi perie posledná práčka, takže som veľmi zvedavá, kedy pôjdem do sprchy, lebo teraz asi pár minút dozadu, nejakých 10-15 som ju zapla a program je na 2 hodiny, takže rátam s tým, že okolo 11-12 pôjdem rýchlo do sprchy a potom sa budem veľmi rýchlo chystať a baliť, aby som ten deň nejak, nie len deň, ale vlastne celý festival nejakým spôsobom zvládla. Takže hej, no teším sa, je to môj prvýkrát, čo idem na Anime Fest a som úplne z toho taká excited a zároveň nervózna. Idem aj s kamošmi, s kamoškami, pretože budeme všetky spolu na jednom ubytku a no, bude to proste strašne divoké a už teraz som úplne taká, že bože, ja tam asi umriem. Ale nejako to zvládneme. A samozrejme, vy budete celý tento víkend pritom, budete pri mne, budete vidieť náš veľmi zvláštny humor, aký máme. A ako vlastne Anime Fest ako taký prebieha, takže hej, beriem vás proste za sebou. Ešte som si takto spravila rýchlo kávu. Už som stihla teda zjesť cereálie s mliekom a ešte mám pohár vody. Toto je úplne taký, že must have na ráno pre mňa. Takže už mám za sebou sprchu, aj som si stihla nafarbiť obočie a vyšlo to celkom akože dobré. Som celkom spokojná s tým, ako to vyšlo. Takže už len teraz počkať, kým mi trochu preschnú vlasy, za chvíľku si ich pôjdem prečesať, aby prírodne uschli. Nechcem moc používať fén, ale idem teraz ešte hrať nejakú hru, lebo mám dosť času na to sa ešte začať plne chystať. Už mám vymyslený outfit na cestu, ešte sa vám potom namalujem a zbalím vlastne kozmetiku, akože typu maskara a podobne do kufra a môžem vyraziť. Mám hotový make-up. Klasika, len linky, trošku trblietok, fakt veľmi malinko a riasenka. Obočie som si ani nerobila, to som sa len učesala, keďže mám čerstvo nafarbené a dala som si len lesk na pery, that's it. A samozrejme ešte BB cream s 30-kovým SPF-kom a na zakrytie takých akože červených miest. A tu mám vlastne môj outfit na cestu rifle, pod týmto je také telové tričko a len takáto vestička, na vrch ešte pôjde riflovka, aby mi večer nebolo chladno. Takže som ready. Celý môj outfit, idem strašne basicovo na to, že idem na anime festival. Ale whatever, proste ja som s tým úplne OK. Ja vždycky chodím strašne random a hlavne ja nie som nejaký extra cosplayer, takže Mastičku na 5 000.
Ale no tak to nedoplatíme si. Čau ty. Čo ty kruchtaš? Mačku. Môžeme si ho zobrať. Many hours later. Maťa, volaj oný. Už je tu. Už volá. Žandáre volaj. Ako to, Kari, dneska vidíš? Čo, ako to dneska vidím? Pozitívne. Pozitívne. Prvýkrát asi. A ty, Mati? Ja nevidím ich. Iba myhalnice pred okom. Moja práca. Podotýkam myhalnice. Volajte. 112. 158 rovno. Ukáž, Maťoš, inak. Však dobre to vyzerá. Krásna je. Nádherná je. Odchádzam do piče. To by Katie ďalšie. Ale hardcore skýny. Ahoj. Pôjdeš za 50? 20. Tak poď. Môžeš hýbať jazykom, keď chceš. Milujem svoje cecky. Sú jak dva koláče. Milujem vás všetkých. Čo? Bongo. Mene otca i syna. Ty svinia. Lord of Art God. Same sračky. Neviem, ani to nečítajte. I'm so happy that you Et nomine party, et filii et spiritus sancti. Aké prianie by ste chceli dať do nového roka? Aby všetci išli do materinej rozíďte sa! Prečo? Už zás? Áno. Koľkatýkrát za tento víkend? Štvrtý? Len? To budem ja dneska. Ja potom bude jedného a prvé bude, že nalajte mi jedného pinču žltého. Kámo, byť preto závoďáci. To bude žltého. Predstav si. Pohode začala nohy? Nohy zatiaľ v pohode? Hej. Žijem. Treba. Musíte sadnúť na ten program. Sme sa ísť postaviť do radu.
do radu. A hej, ježiš, tam už nejaký. Given to me, okay? I was allowed to use it. Lies! Your Honor, speaking on behalf of my aggressively attractive sister, I must testify that this brutish imp was forcing himself on her husband, Stolas. I am the empty room. The dreams sleep. The shadows shatter. I am your mother. Lebo keby ho teraz vyťahnem, skončil. No ale ja som silnejšia jak ty a silnejšia jak moja dcera, takže keď ťa ticho, teraz ja rozprávam. Začneš spievať a ja ti vytrhnem hlasivky z toho. Komu ty vytrhneš hlasivky, ty pes? Ty sa rozprávaš. Počkaj. Ty s kým sa vyprávaš? If I beat that pussy up, bitch, you gon' tell on me. If I beat that pussy up, bitch, you gon' tell on me. Ženy treba lúbiť. Ženy treba lúbiť. That's true. Nemá kto fotiť. Takže som chcela ísť spať. Nakúpené. Som prečela, že boli zahrať. Dani. The next day. Už je nedeľa a akurát sa všetci balíme, chystáme a budeme pomaly odchádzať už na vlak. Maťka ešte ostáva, to ide za našou kamoškou a tak. Akurát niekto prešiel. Takže hej, no ja už som zbalená v podstate. Tu mám kufor, tu mám ruksak a sveter ešte na hlavu, na telo, lebo mám len krátky rukav a ešte uprasím postiel a ideme to upratovať a tak a pôjdeme pomalinky ešte na kávu a o 12:00 mi ide busík naspäť. Jazdeme, celá horda už ide. Ideme akurát ešte na kávu a potom ideme na bus a vlak. Ja idem busom a babi idú vlakom, lebo to majú lepšie k sebe domov.